Ja to nazývam samorodné suché, je víno, ktoré sa používa pri výrobe výberových vín, tokajských 3, 4, 5, 6 putňových. Tokajská výroba putňových vín je putňa, kde je drevená bedňa, 25 kg hrozna, keď to je trojputňové, 3x25, 75 kg hrozna, zalejete vínom objeme 136 litrov vína, to je objem vína Gönského súda, ktoré je uznané v Európe. A tak získate lisovaním hrozienok trojputňové tokajské víno. A toto víno, pokiaľ uložíte v tokajských súdoch, v pivniciach a bude vám dozrievať minimálne pár rokov, bude tým staršie a drahšie. To znamená, že keď máte v pivnici víno za 1 000 000 korún, klasický objem vína, a vy z neho urobíte víno 50 korún liter a vy z neho urobíte víno trojputňové, ktoré liter je 600 korún, to znamená 10 násobok ceny minimálne. To znamená, že keď ste mal objem vína 1 000 000 korún krát 10, víno budete mať hodnote z 1 000 000 korún 10 miliónov. To znamená, že nie je lepšej banky na Slovensku, jak tokajské víno v tokajských pivniciach. Podnikateľ, daňové kontroly. Každý podnikateľ má daňové kontroly. My ako firma rešpektujeme zákon a nie sme proti daňovým kontrolám. Ale sme proti daňovým kontrolám, kde už nevyzerá to ako daňová kontrola, ale vyzerá to ako šikan podnikateľa na Slovensku. To znamená, keď si to viete predstaviť, čo to je daňová kontrola. Minimálne v rámci daňovej jednej kontroly stretnete sa 3-krát až 5-krát s daňovými úradmi. Minimálne. To znamená, keď začnú kontrolu zápisnicou, potom je na záver protokol a medzi tým mieste zisťovania potrvá 2-krát, 3-krát, pokiaľ daňový úrad uzná za vhodné. Je to časový záber. Ako podnikateľa, to znamená, že deň má len 24 hodín. Na jednej strane aj vy ste človek, hej, a musíte dodržať určité zákonné veci. Keď jedna kontrola vám príde časovo, minimálne denne na 2-3 hodiny, to minimálne o 2 hodinách sa bavíme celkové, a keď si spočítate, že máte, my sme už prežili celkové cez 1200 daňových kontrol, cez 600-700 kontrol ukončených a cez 500 daňových kontrol rozrobených. A si vypočítajte, že keď 1000 krát ste prežili kontrolu, krát 5 krát minimálne s každým daňovým kontrolom som sa stretol v rámci kontroly, to znamenáte 5000 stretnutí za 4 roky. Tak si to vypočítajte prieberne, koľko vám vyjde. Bol taký deň, že 20 daňovníkov, 26 daňovníkov na mňa čakalo a denne som sa stretol s 20 ľuďmi a premlel od rána do večera minimálne 400-500 otázok. Z ich strany otázka, z mojej strany odpoveď. A na ďalší deň znova. A piatok končíte večer a viete, že v pondelok už máte znova. A dostanete daňovú poštu každých 14 dní zhruba, kde máte 200 daňových pošt, na ktoré treba 8 dní lehota. Tu chcem poukázať, že ako je to možné, že 8 dní je lehota na odpoveď, my požiadame ako na predĺženie lehoty na 15 dní, automaticky vám zamietnú a na druhej strane daňový úrad bez problému, keď má ukončiť daňovú kontrolu do pol roka, vám predĺží do roka. Z dôvodu, že nedá sa to končiť. Nedá sa, bo nechce, to sú dve rozdielne veci. Pokiaľ nevymizne ľudský faktor z daňových kontrol, to znamená tá povaha daňovníka, alebo môžem to ináč nazvať, že neriadi to daňový kontrol, lebo keď je kontrol na kontrole a robí vám kontrolu, tak on by mal správne podľa zákona rozhodnúť. Je nemysliteľné a nepredstaviteľné, ako je to možné, že niekto iný, nadriadený z vrchu mu nariadi, rozrobené kontroly neukončujte. To mi pripadá systém socializmu. Nejaké 10 ročia musíme asi prežiť, aby pozostatky socializmu alebo niektorých funkcionárov, ktorí si prezliekali kabáty, zmizli z našich štruktúr. Pretože pokiaľ niekto kontroluje a je hodnoverný pracovník, ja si myslím, že on by mal tú kontrolu končiť. A nie
v rámci kontroly, ak nám dostali sa papiere, medzi našimi papiermi sa vrátili papiere, ktoré nechtiac nejakí daňovníci zabudli v rámci kontrolných papieroch, bo nám vrátili doklady. Mali sme také vnútorné doklady, kde bolo napísané, že rozrobené kontroly neukončujte len na príkaz. Tak kde to sme? Kde to žijeme? Tak buď sme kontrolovaní, alebo sme kontrolou šikanovaní, aby sme nemohli podnikať. Mne to prípada to druhé. Hej, kontrolou šikanovaní, aby sme nemohli podnikať. A pokiaľ budú takéto podmienky vytvárané, pokiaľ budú také možnosti, aby daňoví pracovníci vás šikanovali a radový pracovník, podnikateľ ako ja sa nemohol brániť, pretože orgán je vyššia moc, nikdy v tejto republike nebude seriózny výsledok podnikania, nikdy štát nebude mať to, čo chce, pretože darmo, že vláda, hoci aká vláda bude, chce dobré myšlienky, ale pokiaľ tie dobré myšlienky sa dostanú dole k nám, radovým ľuďom, podnikateľom, cez krajské, okresné úrady, sa tak pretransformujú, že celé opačne príde dole, ako štát si myslí. Tieto veci na to musí dozrieť štát. Ja si myslím, že v budúcnosti budú nápravy, lebo pokiaľ nebudú a tak budeme ďalej ako podnikateľ na Slovensku šikanovaní, obratíme sa na európske orgány v rámci daňových úradov, ako je to možné, koľko môže mať daňovník kontroly a tak ďalej, lebo to je vylúčené, že by ja som mal ako konateľ viacerých firiem denne svoj pracovný čas venovaný kontrolám daňovým úradom. To je vylúčené. Na takýchto podmienok sa na Slovensku podnikať nedá. A to, že podnikáme a nám to ide, je to výsledok perfektnej manažerskej práce. A ja si myslím, že daňové orgány kontroly ešte veľa sa musia učiť, lebo smiešné je to, že vám príde niekto kontrolovať guľatinu na Slovensku 100-krát a nedoniesie so sebou meradlo na meranie guľatiny a tabulky, štátne normy, ktoré určujú objem guľatiny. Ja si myslím, že ešte nie sú vyškolení. Mali by sa najprv vyškoliť a potom majú prísť nás preškolovať, pričom my denne desiatky, stovky kubíkov dreva kubikujeme. Úroveň zamestnanosti je u nás taká, aká je. Nebola taká, to znamená, že sme začínali s zamestnanosťou jedného človeka 10, 20, 30 a za 5, 6, 7, 8 rokov sme dosiahli to, že vo firmách máme zamestnaných cez 600 ľudí. Mali sme zamestnaných cez 600 ľudí, to znamená 600 ľudí v našej práce, spoločnej práce žilo okolo 3000 ľudí, malo výhody z našej celkovej práce. Počítame to preto, lebo priemer ľudí na rodinu 4-5 členov a vidím vám, že máme cez 3000 ľudí, ktorí z našej práce poctivo žili. Skromne, poctivo a dobre. Ale pokiaľ prišli daňové kontroly v rámci šikanovania našich firiem, zobralo mi to čas. Jednoducho nemal som čas na zamestnancov a musel som sa venovať daňovým kontrolám, kde vás nenormálne zaťažujú časovým záberom, termínami 8-dňové lehoty, ktoré neexistovalo splňať len takým spôsobom, že sme sa museli tomu venovať. Z toho dôvodu som musel ďalšie 4 osoby zobrať do zamestnania, aby sa venovali čiste len daňovým úradom, aby sme nezmeškali nejaké lehoty. Teraz je úroveň našej práce znížená, to znamená, zo 600 zamestnancov máme tých 250 až 300, kde práce vykonávame na našej úrovni, ako to funguje, ale keď tak bude ďalej pokračovať a tak ďalej nám ten čas, ktorý máme na podnikanie, bude musieť venovať nie na podnikanie, ale na kontrolnú činnosť, neexistuje na Slovensku podnikať. Ale ja si myslím, že štát a vláda a orgány, ktoré chcú nový život, lepšie podmienky na podnikanie na Slovensku dosiahnuť, tieto situácie vyriešia a my budeme môcť podnikať. Smutné je to, že na Slovensku podnikateľom nepodáva sa pomocná ruka, ale háče sa poleno pod nohy. Čím viac problémov časových nám zobere, tým menej času máme na podnikanie. Kríza na Slovensku je veľmi tvrdá reálna vec a v kríze je smutné, že v kríze miesto pomocnej ruky ešte dostanete údel štátny šikanovanie a šikanovanie. Nepochopiteľné je, že o večerných hodinách vám daňovníci vás náhodou navštívia vo senáte, že potrebovali by niečo podpísať, no lebo zameškali niečo a zmeškali lehotu. Rozumiete ma? Táto už nie sú kontroly.
A na druhej strane, pokiaľ podnikateľ odovzdáte svoje mesačné príkazy, že by niekto ich pravidelne hlásil na kraj. Nie je to možné. Je to proti pravidlám. Proti zákonné, lebo nie som sám na Slovensku. Sme 10 000 podnikateľov. A ja si myslím, že rovnaký meter je pre každého. Ja som zvedavý, keby niekto tak bol kontrolovaný na Slovensku ako ja, či by ešte dneska podnikal. Asi nie. Lenže situácia je taká, že podnikám preto, lebo mne to baví. A podnikať budem aj ďalej, pretože mňa to baví a čím ďalej, tým viac baví. A kontrolné orgány, ja si myslím, by mali v rámci kontrol vykonávať vec v rámci kontroly a nie v rámci šikanovania. A tie otázky, prečo, zbytočne budú dávať, lebo na to je zákon. Ja si myslím, že každý daňovník, pracovník daňového úradu má svoje IQ. Je veľmi smutná vec, keď idete podpísať protokol a pýtam sa daňovníka, či je tu, či je prítomný pri tej kontrole, či má svoje IQ. A spýtam sa ho, že je to biele? Je to biele. A ja mám IQ, aj on má IQ. A vy máte to svoje IQ. Je to biele? Tak nie je to biele, niečo tu je. A daňovník píše na protokol, že to je biele. A pýtam sa ho, prečo píšete, že to je biele, keď biele vyzerá takto a nie takto? A daňovník píše biele, lebo niekto mu prikáže, že musí písať biele. Tak čo to je za kontrola? Je to kontrola alebo šika niekoho? A pokiaľ takto majú byť vykonané kontroly na Slovensku a nie ceniť si práca podnikateľa, ktorá nie je zaplatená, ďaleko nedojdeme. Môže byť hoci aká vláda chce byť. Nikdy nedosiahne tie výsledky, ktoré si vytýčila, a dobrý štát bude vtedy, keď budú najlepšie podnikateľské podmienky pre podnikateľov. Podnikatelia budú zarábať pre seba, aj pre zamestnancov, včas ich zaplatia, čas zaplatia odvody a včas bude mať štát svoje peniaze v štátnej kase. Vtedy bude reálna vec. A toto musí byť realizované v rámci štátu, ale štát si musí vytriediť svojich zamestnancov cez ministerstvo, cez kraj, cez okresy, pretože veľa je takých, čo majú prezliekané kabáty, veľa je takých sociálnych zakrývačov. V socializme behali s červenou knižkou, dneska už nie sú, ale pritom ich majú. A takýchto ľudí treba zo štátneho režimu čím skôr dať preč. Lebo tí nedonesú úspech pre republiku, pre štát, ale robia len úspech tým osobám samotným, a celkový štátny úspech nie je. Ja si myslím, že kontrola môže byť kontrolovaná iným spôsobom a pokiaľ ste kontrolovaní len takýmto spôsobom, že dostať začiatok kontroly v časovom termíne, než aby zameškali, tak nie je to už kontrola, je to systém šikanovania a znemožnenia podnikania určitej osoby mojej na Slovensku. Príde vám daný úrad na kontrolu, a vždycky mi pripadá, keď príde na kontrolu vtedy, prirovnám tu k rýchliku, keď už rýchlik zo stanice odišiel a vtedy prídete a chcete nastúpiť. Vysvetlím to, ako to myslím. Za január, v mesiaci január máte daňovú povinnosť do 25. februára odovzdať daňové priznanie. A v marci máte kontrolu. Keď vám najskôr príde daňový úrad na kontrolu, to bude koniec marca, to znamená, že 90 dní potom, kedy sme to robilo. Ale on by chcel vedieť presne to, čo v ten deň sa robilo. Tak nemá šancu. A pokiaľ máte tie isté úkony v mesiaci, vysvetlím napríklad. Vozíme jablka a držíme jablka, robíme jablčnú dreň a jablčnú šťavu. Príde vám kontrola za obdobie január, v marci, áno, a poviem im, poďte sa pozrieť, takisto robíme aj teraz, toto, čo sme robili v januári, áno, ale to je faktúra marcová, tak túto kontrolu môže niekto